Takže čaute, máme tu hal so šinou. Takže poďme si ukázať, čo tam je. Musím zatvoriť pero, lebo neviem, kde je ryzátko. Už som tam robila menší díru. A hádať budem teda objednala. Prvá vec je tento slushy maker. Nejakú dobu to asi išlo. Hej, to rozbalíme. Oh my god. Niečo je? Není, tak to zahodím. Takže teda určite poznáte slushy maker. Tam sa dá urobiť tá ľadová drť. A to vlastne, ja to potom aj vysedím na konci videa. Ďalšia vec, tri veci to boli. Je táto, ale čiže je to cestovná taška. Tomu budeme cestovať. Šlap. A takže, aby som to nepopýtala. No, to vyšlo. Tak som si myslela, že to bude malé. Lebo zo šinu nejde. Oh my god. Takže ľudia, ešte som vám zabudla povedať k tomu slushy makeru, že vysvetlíme si to teraz, takže bola tam táto slámka a táto lyžička, ja si to napojila. A vlastne ešte vám poviem nakoniec, len ešte si poviem ukázať jednu vec, čo mi teda prišla. A ja to teda, sú teda plavky. A povedala som si také červené. A k tomu sú aj takéto kraťase. A neviem, to je moc veľké. Oh my god. A takéto pekné, aj športové sú samozrejme. Trošku smrdia. To dáme do pračky. A sú pekné. Počkaj, jak to je? Takto. Takže pekné. A ešte si budeme veci k tomu slushy makeru. Takže vlastne slushy maker. Tu sa dá urobiť ľadová drť. Takže, kto to nepozná, tak ešte počúvajte. Takže sem vy vlastne nalejete relax alebo nejakú džusovú vodu, z ktorej chcete mať ľadovú drť, ale čistá voda vám tam asi nepôjde. Krok 2. Krok 2, ale taký. To je druhý bod. Keď teda nalejete si to tam, akú vodu teda chcete, a dáte to na chvíľu do chladničky. Po 5 minútach to vyberete a bude to samozrejme v vrchnáku a budete to mačkať 5 minút. Potom to necháme tiež chvíľku odstať a už je potom ľadová drť na svete. A potom si to vlastne môžete aj takto zavrieť. A tu máte otvor a s tomto lyžičkou si to, no to nie je nejak moc logické, nabrať tu drť, alebo si dáte, tu je otvor, alebo si dáte takto a pijete to. Takže hoci ako. To je akože nakoniec všetko, toto je samozrejme dneska všetko a hej.